Dámy a páni, naším dnešným hosťom je Erik Kaliňák, slovenský politik, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, podpredseda strany Smer sociálna demokracia a aktuálne aj kandidát na poslanca do Európskeho parlamentu v najbližších eurovoľbách s číslom 3 na kandidátke Smeru. On sám sa zameriava na proeurópsku politiku so silným dôrazom na ochranu národných záujmov Slovenska. Je známy svojimi pevnými postojmi v oblasti migračnej politiky, kde odmieta migračný pakt a zdôrazňuje potrebu riešenia nelegálnej migrácie v krajinách jej vzniku. V nedávnych diskusiách tiež podporil zachovanie práva veta pre členské štáty Európskej únie ako kľúčový prvok suverenity. Pán Kaliňák, dobrý deň. Dobrý deň sa praje. Na úvod mám pre vás otázku, ktorá zaujíma za všetkých Slovákov, či sú to ľavičiari alebo pravičiari. V kontexte teda nedávnych udalostí vrátane hrozného činu atentátu na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý ešte môže byť preklasifikovaný ako teroristický čin a pokračujúcich útokov zo strany médií, čo je azda nepochopiteľné ešte v tomto kontexte. Ako hodnotíte súčasnú spoločenskú a politickú situáciu na Slovensku? Môžete sa na to pozerať rôzne. Ja si myslím, že my si uvedomujeme závažnosť toho činu, čo bol spáchaný. Prajeme Robertovi Ficovi čo najrýchlejšie zotavenie sa. Vyzerá to tak, že tá prognoza pozitívna sa náplňa, čo nás ohromne teší. Myslím si, že spôsob, akým sa chopil celej tej situácii Robert Kaliňák, s ktorým diskutujeme o tom, ako komunikovať po tomto čine aj s médiami, aj všetkým, je ten najlepší, ktorý si viem z našej strany predstaviť. V zmysle, že odpovedáme všetkým novinárom. Naše tlačové konferencie sa opäť predĺžujú až na hodiny pomaly, pretože naozaj snažíme sa čo najfundovanejšie, najodbornejšie, najslušnejšie odpovedať na otázky médií. Pevne som dúfal, že teda pochopia, že z našej strany je to naozaj ten prvý krok k zmieru. Došlo aj z mojej strany, aj zo strany Roberta Kaliňáka k ospravedlneniam za nejaké pochybenia v minulosti, kde sme to možno aj my svojim konaním prepálili. Žiaľ, tí nejakí naši oponenti v tom mediálnom svete si tú chybu ako keby nechcú priznať. Veľmi ma mrzí to, že my ako spoločnosť, aby sme sa pohli ďalej, budeme musieť prísť s rôznymi opatreniami. Tie opatrenia sa budú týkať tak nejakých tých internetových diskusí, kde sa šíri obrovské množstvo nenávistí a vulgárnosti, ako aj samotných vyjadrení politikov, pretože aj my si musíme v prenesenom zmysle klepnúť po prstoch. Ale určite sa to týka aj médií, kde sme ale nechceli pôsobiť ako nejakí diktátori, ktorí idú teraz vypínať, cenzurovať médiá. To nie je naša pozícia, v ktorej sa my vidíme. A preto aj v jednom z vystúpení Robert Kaliňák povedal, že sadnite si spoločne médiá, nech je to ľavicové, pravé, liberálne, progresívne, konzervatívne, je nám to jedno. Dohodnite sa, že čo si myslíte, že sa dá robiť lepšie. Žiaľ, táto výzva, ktorá si myslím, že zo našej strany je absolútne férová a legitímna, sa stretla s reakciou, kde zase šéf-redaktor jedného denníka to zobral celé na seba, s nikým sa nestretol, s nikým sa neporozprával a rovno nám dal 10 bodov na zlepšenie žurnalistiky s tým, že 8 z 10 sa týkali nás politikov. Takže ja neviem prečo nie je tá ochota u niektorých pochopiť, že takto to ďalej nejde, že sa musia stať zmeny. Ja si myslím, že strana Smer aj vrcholní predstavitelia sa snažia byť tou zmenou, byť tým prvým krokom, či už to bolo vo ospravedlnení, či už je to v nejakom zmene režimu komunikačnom. Zatiaľ sa to z tej druhej strany, môj osobný pocit je, že nedostáva. Naopak, nejaké tie útoky pokračujú. Veľmi ma vyrušil jeden článok týkajúci sa priamo zboru poradcov, jedného z mojich poradcov, ktorého som zobral. Naozaj, že experta na mimovládny sektor, ktorý sa tomu venoval na akademickej pôde niekoľko rokov. A oni sa tvária, že on nemá žiadnu odbornosť, žiadnu proste znalosť, nič, žiadna kvalifikácia. Takže na to budem určite reagovať. Ale presne, ak budem stať pred otázkou, že opäť tu prišiel útok zo strany médií, absolútne nepodložený, založený na klamlivých tvrdeniach, tie budem vyvraciať, ale budem mať ľudský problém, aby to bolo iba odborné a naozaj som tam necítil nejakú krivdu voči môjmu kolegovi. Kedysi, pamätám si, že vlastne normálne sa klasicky písalo o rozhodnutiach Smeru, o krokoch vlády Roberta Fica a tak ďalej, ešte v tých vlastne prvých. A potom zrazu zo dňa na deň, ako keby všetci zrazu začali ísť iba jednou stranou a nenávidieť Smer. Vy si to, akože pamätáte to obdobie? My sme zhruba tak isto starí asi. Ja som už pri prvej vláde mal tú skúsenosť, že v rámci Bratislavy na druhý deň po voľbách ešte Smer nevládol ani deň a už aj tak bolo zlo.
a všetci moji spolužiaci to vnímali veľmi negatívne, čo sa stalo. Takže neviem, kde vy vidíte ten moment. Ja hovorím, že za mňa od začiatku ten Smer bol v nejakej miere nepriateľ a teraz sa môžeme baviť už tých argumentov z ich strany pravdivých, nepravdivých pribudlo. Vtedy to bolo pre mňa nepochopiteľné, že prečo strana nová, ničím nepoškvrnená, je od začiatku nepriateľ, ale teda ja som to takto vyhodnocoval na základe teda svojich skúseností. A áno, celá tá žurnalistika, na začiatku to malo byť o informovaní, to mala byť úloha novinárov pravdivo, všestranne, rýchlo, efektívne a informovať, len celé to informovanie išlo tak nejak do úzadia a strašne na Slovensku je vypuklé to, že vlastne sa píšu komentáre. Všetky tie aktuálne denníky, a teraz si odmyslíme televízne spravodajstvo, tak oni fungujú na tom, že 70% obsahu sú komentáre. Tá informovanie spoločnosti ako novinárska práca sa to všetko presunulo do kolónku vedľa, že minúta po minúte. Hej? A tam máte také tie krátke úseky, kde je tá struhá informácia, ktorú keď si prečítate, tak viete, čo sa deje vo svete alebo na Slovensku. Ale ten najväčší obsah, to, čo na vás najviac vyskakuje, to sú komentáre. To sú proste subjektívne názory novinárov. A áno, tie názory sú jednostranné a permanentne útočné a tak sem tam sa dotknú nejakého akože argumentu, nejakého faktu, od ktorého potom odvíjajú svoje rôzne teórie, v zásade tie najhoršie o Smere. A na to sa celkom ťažko reaguje. Ale sú momenty, kde to podľa mňa prepalovali a tam sme si povedali aj my, taká tá mladá krv v Smere, že niekde proste musíme nakresliť tú pomyselnú červenú čiaru aj pre novinárov a preto sme išli do viacero trestných oznámení, respektíve ja v prípade pána Leška a toho konfliktu, čo mám s ním, som išiel do žaloby na ochranu osobnosti. Tam išlo o to odpočúvanie. Tam išlo o to, že tvrdil, že som kriminálny luhár, áno, lebo došlo k nejakej obsahovej manipulácii podľa neho, čo mala potvrdzovať teda kriminalistická správa a keďže tam má dve strany a ja čítať viem, tak som si teda dovolil tvrdiť, že to tam naozaj nie je napísané a žiadal som iba ospravedlnenie, že sa mohol pomýliť, lebo ja som pochopil, že pán Leško vychádzal z informácií, ktoré mu dal pán Lipšic a to je človek, ktorý proste vie zneužiť všetko možné vo svoj prospech, tak som veril, že keď mu dám prečítať tú správu, že teda si nejakú svoju chybu uzná, nie, on naďalej tvrdí, že som kriminálny luhár, no tak si to budeme musieť vydiskutovať pred súdom. To je tak. Ako hodnotíte, teraz keď sme sa o tomto rozprávali, ako hodnotíte súčasnú bezpečnostnú situáciu na Slovensku po atentáte teda na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica? Nakoniec pán minister vnútra Šutaj Eštok spolu s pánom ministrom obrany Kaliňákom hovorili teraz na poslednej tlačovke o hroznej situácii v polícii. On celé začalo, Robert Kaliňák to spomínal, Vietnamcom, kedy tých najkvalifikovanejších odborníkov, čo sme mali, ktorí dostávali ponuky na to, aby išli robiť šéfov ochraniek napríklad priamo do NATO, čo je akože naozaj že veľká podsta, tak o nich sme prišli, pretože sa tu vytvoril mediálny tlak, že oni mali byť nejak spolu sa podieľať na únose Vietnamca a tieto nezmysly. Žiaľ, vtedy bol smer trošku iný a otvorene poviem, že týmto tlakom sa podľahlo v momentoch, kedy sa k nemu podľahnúť nemalo, ale ten smer bol proste taký. Potom došlo k tomu oddeleniu a myslím si, že aj Robert Fico, aj Robert Kaliňák aj môžem si povedať, že pod nejakým diskusiou nás, mladých, ktorí sa okolo nich postavili, si prešli svojou obmenou a inak začali tú politiku robiť. Teší sa to celkom popularite, čo nás samozrejme teší, ale robíme ju úprimnejšie a týmto tlakom podobným už odmietame ustupovať. Proste proti nim budeme argumentačne bojovať. Ale tam sa to niekde celé začalo. Nastúpili tam iní ľudia. To je častý problém, že my máme dobre nastavené všetky zákony, len sa proste nevyžadovali. A to bol aj prípad napríklad o ochrane, kde sú nastavené jasné skúšky, ktoré musia splniť, musia vedieť spraviť toľko zhybov, taký čas v behu a tak ďalej. Len sa od všetkých týchto zákonných povinností upúšťalo, až sme dospeli do toho stavu, že tá ochranka aktuálne si vyžaduje, aby sa vrátilo k všetkým týmto pravidlám, aby začala naplno fungovať. Ale a ten policajný zbor, tam je tiež problém, jednak je tam nedostatok policajtov, ale hlavne sa pod predchádzajúcou vládou strašne nafúkovala tá náka.
všetci, ktorí proste niečo znamenali v policajnom zbore, boli rovno preradení tam a tie okresné policajné stanice, krajská polícia proste bola výrazne ochudobnená. To znamená, to treba zmeniť, prekopať ten systém, tunáku zase zúžiť na to, na čo bola určená a nie robiť z toho úžasnú politickú útočnú jednotku, ktorá behá a vykopáva dvere všetkým, ktorí vadia vláde, pretože toto nie je náš spôsob, ako chceme robiť politiku. Hlavne vôbec orgány činné v trestnom konaní nemajú čo s politikou mať spoločné. To znamená, že tam dojde k zmenám. A čo sa týka bezpečnostnej situácie ako takej, mňa veľmi vyrušilo to, čo som teraz zachytil v médiách, že už pred domom Petra Pellegriniho, to, kde býva, išlo okolo nejaké auto, tam sa stiahlo zadné okienko, nejaký pán v kukle s pištolou, neviem, čo bola skutočná alebo nie, začal mieriť na ten dom. Nemám ešte aktuálne informácie, že čo to malo byť, či išlo iba o nejakú maketu, o nejaký zlý vtip, len viete, tých zlých vtipov v poslednej dobe a hlavne aj s ohľadom na ten atentát skutočný už sa musia riešiť inak. Veľmi taký nepríjemnej situácii sa ocitol sám Richard Gluck, poslanec kolega, ktorý presne ešte deň pred atentátom dostával všemožné vyhrážky, že vie, kde býva a že si ho počká pred domom a tak ďalej. A hovorím, to bolo ešte deň, doslova, že ráno pred atentátom mi to ukázalo a hovoril, že akože takéto vyhrážky alebo vulgárnosti si nezvyknete všímať. V sekunde, keď tam vidíte svoju adresu, ešte nebodaj odfotený dom, tak viete, úplne inak sa k tomu začnete stávať. Potom došlo k tomu atentátu, začalo sa to riešiť, samozrejme ten pán pokračoval v tých vyhrážkach, ďalšia gulka bude patriť tebe a takéto proste nepríjemné správy. A tak bola zvýšená ochrana poslanca Richarda Glucka a doslova, že toho pána, ktorý sa mu vyhrážal, zadržali pred jeho bytom, kde býval. Tam ho čakal. Našťastie NAKA, myslím, že to bola NAKA, zasiahla, spacifikovala ho. Tam sa ešte strašne smial, že aká je to zábava, ale ak správne chápem, deň v CPZ-ke už zrazu sa tváril, že on to celé tak nemyslel. Takže tá situácia je veľmi nepríjemná. Pod tou ťarchou mnohých článkov, ktoré stranu Smer proste prirovnávali k zlu, k nášho lídra, ku Kim Jong-unovi, Tisovi, alebo našich voličov k voličom Adolfa Hitlera, že sme zlo. Tá hystéria, aj hlavne napríklad, ktorú sme videli po prehratých voľbách Ivana Korčoka, ktorú proste zasiahla tento typ voličov. Samozrejme, že tých najlabilnejších vedie ku krokom, ktoré proste sú na hrane bezpečnosti. Ja som mal výmenu názorov s nejakým pánom doslova v deň prezidentských volieb, to bolo, myslím. Alebo deň po. Taká je vypätá tá atmosféra, bohužiaľ tie médiá to svojimi článkami, ktoré ani nemusia byť vulgárne, ale naozaj môžu viesť ľudí k presvedčeniu, že voči nám je OK zobrať zbraň do rúk, voči nám je OK sa vyhrážať. A chcem veriť, že pochopili, že takto to ďalej nejde, ale zatiaľ nemám nejaké svetielko nádej. Viete, tie ospravedlnenia prišli paradoxne zo strán novinárov alebo odborníkov, ktorí sa nikdy týchto negatív sami také niečo nerobili. Preto ma teší, že sa ospravedlnili, ale naozaj neboli tými, ktorí by to mali spraviť. Prečo ste sa vlastne rozhodli kandidovať do Európarlamentu a aká je vaša vízia ideálnej Európy? V rozhovore s pánom Ľubošom Blahom sme sa dozvedeli, že vy, teda Smer, nie ste proti Európskej únii, ako to mnohí politici z liberálno-progresívneho spektra komunikujú, ale chcete sa snažiť o zmenu jej fungovania. Akým spôsobom? A ešte teda doplnok, že či je to teda tak, že pokiaľ sa do Európskeho parlamentu dostane viac ľavicových politikov, či prestane možno pôsobiť tá Európska únia tak zvláštne pre bežného človeka, ktorý každý deň rieši existenčný problém. Došla to ako ponuka, otvorene poviem, pretože v minulosti tie voľby neboli ani pre spoločnosť tak veľmi dôležité, malo to pomerne veľmi nízku účasť a aj politické strany to vnímali tak, že tam išli ako keby za odmenu tí starší bardi, ktorí už niečo v tej politike odžili a tam išli v pozícii nejakých štátnikov so skúsenosťami riešiť nejaké rezolúcie, smernice, nariadenia, ktoré sa naozaj bežných ľudí nedotýkajú. Ale tá doba sa zmenila aj pod ťarchou toho konfliktu na Ukrajine, aj tej pandémie a toho všetkého, ako tá Európska únia a Európska komisia pristúpila napríklad k očkovaniu. Zrazu tí ľudia začali oveľa viacej riešiť tú európsku politiku a Európsky parlament.
A preto sa aj Ľuboš Blaha rozhodol, že on chce ísť, chce tam kandidovať a chce tam bojovať, pretože on je v aktuálnej pozícii podpredsedu parlamentu, kde jeho ako keby úlohou je dať slovo Jožkovi Pročkovi, dať slovo pánovi Galkovi, poďakovať sa im za ich 2-minútový náklad bez akéhokoľvek argumentu iba na ňo a dať slovo ďalšiemu. To znamená, že v tej pozícii nie je úplne komfortný. A pre mňa to došlo ako možnosť, hovorím, nad ktorou som ani len si nedovolil uvažovať. Som si hovoril, dobre, to sa môžeme baviť možno za 20-30 rokov, že také niečo si budem môcť požiadať, ale hovorím, celá tá situácia aj čo sa týka európskej politiky sa naozaj zmenila. My tam vysielame bojovníkov, ktorí chcú tú európsku politiku, ktorá sa deje v Európskom parlamente, výrazne zmeniť. Tá vlna tých zmien a ľudí, ktorí presne takto, ako ste to vypovedali, boli na nejakej strane a potom z toho sa nejak tak vytratilo im rácio alebo proste s tým prestali súhlasiť. To je celoeurópsky fenomén. Vidíte, že tá pravicová, tie národnostné strany, či sú to nejaké krajná pravica alebo aj ľavicové, naberajú na sile. Tie strany, ktoré akcentujú dôraz štátu, suverenity štátu, národných potrieb a záujmov, idú do popredia a vyhrávajú aj tie parlamentné voľby v jednotlivých krajinách. A myslím si, že niečo veľmi podobné sa stane aj v týchto európskych voľbách, že dojde k zásadnému otrasu a tá progresívno-liberálno-pravicová časť, ktorá mala doteraz naozaj že pohodlnú väčšinu, bavíme sa o 100 niečo poslancov, sa výrazne zníži, až sa možno preklopí. A to je de facto jediný spôsob, ako zamedziť ďalšiemu pokračovaniu Európskej komisie pod vedením Ursuly von der Leyen. Áno, lebo my v Európskom parlamente budeme o tom hlasovať, pretože tí veľkí politici sa rozhodli, že jej tú dôveru chcú znova dať, ale Európsky parlament má tú možnosť to zastaviť, preto tieto voľby majú úplne inú chuť. Úplne inak sa k tomu stávajú aj naši voliči, ktorí sú pripravení, chcú ísť voliť. Samozrejme, že progresívni voliči po 2 prehratých voľbách idú zabojovať už o všetko. A to je pre mňa taký aj moment, ktorý ma nabudzuje, aj trošku šokuje ľudsky, lebo viete, či vládla pravica na Slovensku alebo lavica, jedno, kto sa dostal do Európskeho parlamentu, nikoho nenapadlo zneužívať tento priestor na to, aby bojoval s vládou, ktorá je aktuálne zvolená na Slovensku. Každý chápal, že tam sa idú hájiť slovenské zahraničné záujmy, na ktorých panovala zhoda a naprieč politickým spektrom. To znamená, ak došlo zvonku nejaká kritika Slovenska za niečo, tak proste tých 14, v minulosti teraz 15 poslancov sa postavilo, neexistuje a hájili Slovensko. Po 2019, kedy sa tam dostali progresívne Slovensko, sa ten priestor Európskeho parlamentu začal naozaj zneužívať na boj s našim politickým spektrom, ešte aj keď sme boli v opozícii, už vtedy pán Hojsík vykrikoval a kadroval Európsku komisiu, že ak nezasiahnete na Slovensku, vyhrá mafia, vyhrá zlo, vyhrá Putin a tieto nezmysly. Po výhratých prezidentských voľbách Petra Pellegriniho bola prijatá rezolúcia, že vyhral na základe podpory od Vladimíra Putina. Až taký nonsens naši slovenskí europoslanci doniesli na pôdu Európskeho parlamentu a tam sa z nich v zákulisí smejú, že to som ešte teda nevidel, že predstavitelia krajiny kidajú na vlastnú krajinu, hej, na vlastného prezidenta a samozrejme teraz na vládu žiadajú tam nejaké zrušenie eurofondov, príjmajú rôzne rezolúcie a viete, Robert Fico má tú silu aktuálne v tom, že má to právo veta v tých zásadných bezpečnostných, zahraničných a čo sa týka rozpočtových otázok. Tam ešte je udržané právo veta. A to znamená, že aj keď sa veľké krajiny, alebo sa väčšina krajín dohodne na niečom, čo môže ísť na úkor našich záujmov ako malej, pomerne malej stredoeurópskej krajiny, tak Robert Fico to môže vetovať. To je naozaj že masívna sila, ktorú máme, o ktorú sme napríklad v tých migračných otázkach prišli v 2007, keď sme si to odhlasovali, keď sme mali predstavu, že ten európsky projekt ide správnym smerom. Dnes naozaj ten pocit nemáme a preto je pre mňa šokujúce. Proste som proti tomu, že progresívne Slovensko verejne hlása, že teda má to prejsť nejakou zmenou. Oni nechcú povedať, že sú za zrušenie práva veta, lebo rozumejú, že to nie je populárne. Konci dňa ten konflikt vedú aj napríklad zo stranou SAS, ktorá sama je proti zrušeniu veta. Ale keď sa stretli v diskusii, tak proste tie progresívne témy sú menšinové a oni ich chcú presadzovať
A je úplne ich legitímne právo, aby ich presadzovali. Keď som raz progresívny politik, riešim progresívne otázky. Lenže na Slovensku to nie je populárne. Proste nie je. To znamená, že oni sa k tomu hlásia, ale nechcú to hovoriť v diskusiách. To je taká tá falošná politika, že vlastne, kde vám na konci dňa ostanú proste poloprázdne frázy, kde hovoríte, áno, Európska únia by mala byť flexibilnejšia. A poviete, dobre, to znamená zrušenie práve. To som zase nepovedal. Hovorím, tak ale áno, povedali ste to, lebo to je jediné, ako môžete sflexibilniť rozhodovanie v rámci Európskej rady. Ale no, v takej situácii sú. A my proti tomu bojujeme. My teda sme za, presne ako ste vlastne v úvodnom slove povedali, ten migračný pakt nebude fungovať. On je prijatý, ja tomu rozumiem, len on nebude fungovať. Presne tak, ako keď bola téma kvóty migračné, tak niektoré štáty k tomu pristúpili, lebo chceli. My sme vtedy protestovali, zablokovalo sa to na Rade ministrov, ale niektoré štáty povedali, že áno, dobre, my si teda bereme, ja neviem, 2000 imigrantov si myslím zobral Brusel. A do týždňa tam neboli. Pretože všetci išli do Nemecka, tam, kde mali svoje centra, kde mali svoje rodiny. To znamená, na povinné kvóty nezareagovali pozitívne ani niektoré štáty, ale ani samotní migranti, ich to vôbec nezaujímalo. Prečo by som my tu 2000 mali byť v Bruseli? A to sa dohodníme, že keď človek uteká z Bruselu, ktorý je teda, že to nie je Slovensko, ak by ste niekto hovoril, že to je čierna diera, neviem čo. Oni normálne sa zdvihli so všetkými tými výhodami, ktoré mohli mať v Bruseli, pretože oni vtedy boli strašne proimigrantsky a povedali si, nie, my ideme do Nemecka aj tak. To znamená, ani tento migračný pakt, že buď si zoberete migrantov, alebo zaplatíte v prípade Slovenska 6 miliónov za, myslím, tých 300 imigrantov, ani to nebude fungovať na konci dňa. To znamená, na novo sa to bude musieť otvoriť ako téma a tam si myslím, že po boku našich kolegov z V4 budeme bojovať za to, aby žiadna povinná solidarita neexistovala, aby sme si zachovali bezpečnosť našich krajín a aby sme presne, ako ste povedali, pomáhali tam, kde vzniká problém. To je dôležité. Na záver týchto náročných tém ešte by som teda položil možno jednu takú uvoľnenejšiu otázku. Ktorú stranu vy osobne odporúčate voliť v eurovoľbách a prečo práve Smer? Je obrovskou výhodou pre Slovensko, samozrejme to je taký argument, ale poviem ho, keď fungovanie vlády je odzrkadlené a prenesené aj do Európskeho parlamentu. V zmysle, že čo najviac poslancov za Slovensko v Európskom parlamente je tou predĺženou rukou vlády a že nezneužíva ten priestor na súboj, na konflikt s vládou, pretože to, čo si aktuálne na Slovensku zažívame pri rôznych reformách, ktoré sú nevyhnutné a ktoré vláda Roberta Fica robí, je, že nielen mimovládny sektor, média, ale aj opozícia o nich informuje Európsku komisiu, poslancov v Európskom parlamente veľmi svojským spôsobom. Nielenže preháňa, straší, ale oni doslova aj zavádzajú v rôznych momentoch. A toto bol napríklad príklad pri trestnom zákone, kde Európska komisia nám v panike volala, že to nemôžeme spraviť, aby sme zrušili špecializovaný trestný súd. Lenže to proste súčasťou tej reformy ani nikdy nebolo. Ale tak boli informovaní v listoch, ktoré písali presne celý ten moloch, mimovládny sektor, média a opozícia, kde teda tvrdili, že Robert Fico ide rušiť špecializovaný trestný súd a ide ohroziť proste celý právny systém na Slovensku. Nám to trvalo hodiny diskusí, aby sme vysvetlili, že to sa nikde nenachádza, lebo viete, keď niekto takúto vec vypustí, tak na to, aby ste ukázali, že to tak nie je, to znamená preštudovať celý trestný zákon, preložiť ho do angličtiny a v angličtine vysvetliť, že nikde na desiatkách strán sa to proste nenachádza, že toto ideme spraviť. A toto sa žiaľ kopí doslova pri každej reforme, pri RTVS sa tvrdili, že je to v rozpore s európskou legislatívou, ktorá má slúžiť na ochranu novinárov, pričom pravda je taká, že keď sem došla európska komisárka, ktorá má toto na úlohu a sadla si s ministerkou kultúry, tak zistila, že veľa z tých bodov, ktoré sa v Európskej únii ešte iba idú prijímať ako dobré veci pre novinárov, my už zavádzame pri tejto zmene z RTVS na STVR. To znamená, že ona odchádzala spokojná. Ale na Slovensku je vytváraná panika, že ideme sa zmocniť, sprivatizovať si, spraviť si z verejnoprávnej televízie nejakú hlasnú vládnu propagandu. Vedzte, že ak by sme to išli spraviť, my prídeme o svojich voličov. To znamená, absolútne taký záujem nemáme. Len Progresívne Slovensko som videl, že oni mali také, že aj my sme RTVS. Mali také tabulky pripravené v parlamente, keď sa malo ísť o tom diskutovať. Ten problém,
ktorý pociťujú naši voliči, prečo sme k tomu pristúpili, je, že len oni sú to RTVS. Naozaj veľa diskusí politických, ktorí sme mali s moderátormi, na mňa pôsobilo, že tam sedím proste proti progresívcovi a ešte proti progresívcovi v režii moderátor, alebo v úlohe moderátora. Čo verím, že sa zmení a verím, že to naozaj bude konečne pôsobiť vyváženie a budú všetci spokojní, pretože nám vyhovuje ten súboj, sme na to stávaní, nám vyhovuje konfrontačný štýl politiky, kde musíte argumentovať a obhajovať si svoje. Naozaj, akože v tom sa cítime dobre, ľudsky. To znamená, že ale sme radi teda, keď tento konfrontačný štýl politiky vedieme, že ja versus, dobre, ak je to 1 na 1 s moderátorom, tak môže aj moderátor prijať na seba tú úlohu konfrontačnejšieho, nielen klásť otázky. Tomu chápem, ale v sekunde, ak tam mám oponenta politického, tak v tom momente chcem, aby ten moderátor rozdával slovo, prípadne sa pýtal legitímne doplňujúce otázky. A nebolo to tak, že často v tých diskusiách som mal pocit, že moderátor bol väčším oponentom než náš politický rival, pretože, dajme tomu, to bola jeho jedna z prvých diskusí, alebo proste nie je taký argumentačne zdatný. To znamená, že toto ideme zmeniť. No a je výhoda, ak tento politický súboj sa dohodníme, ostane na našej národnej úrovni a v Európskej únii, v Európskom parlamente budú fungovať strany, ktoré nebudú mať nevyhnutnú potrebu zneužívať ten priestor, kde máme my presadzovať slovenské záujmy na to, aby bojovali s Robertom Ficom. My s tým bojovať nejdeme, my chceme byť predĺžená ruka, aby všetky zmysluplné úlohy, ktoré chce Robert Fico zvládnuť na Slovensku, aj boli dobre odkomunikované v Európskej únii, ale napríklad aj téma dvojakej kvality potravín a tovarov, ktorá nás bytostne ako lavičárov štve, aby sa v tom zase pokračovalo ďalej, pretože bola prijatá v minulosti rezolúcia vlády, lebo boli 3 pred nami a pred touto vládou, v tom neurobili žiaden pokrok, ale môžem povedať, že Robert Fico aktívne na tom robí, pripravujú sa ďalšie kroky, rokuje o tom vždy, keď je zasada Európska rada. Bolo tam dokonca, sa podarilo do uznesenia dostať nejaký odstavček k tomu, že toto bude téma, ktorej sa budeme venovať a to je presne napríklad aj naša úloha v Európskom parlamente. Dobre, a tak nakrátko, prečo by ľudia mali voliť Smer? Že skúsme 2 vetami. 2 vetami. Lebo budeme predĺženou rukou Roberta Fica, lebo nejdeme zneužívať ten priestor na stranický súboj, ale na to, aby sme naozaj presadzovali záujmy Slovenska. Sme za suverenitu, sme hlavne za mier. To znamená, chceme, aby konečne začala diplomácia a rokovania o prímeri a nie ďalšie sankcie, ktoré ubližujú aj nám a nie ďalšie zbrojenie. Pán Kaliňák, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.